deň všetkým, ktorí si práve spustili toto video. Sledujete reláciu Pravda o klíme. Dlhodobý charakter podnebia našej Zeme sa výrazne mení. Dokedy to dokáže planéta ustáť? Už dávno nastal čas na to, aby sa ľudstvo spametalo. V jednotlivých témach relácie si o tom povieme viac. Dnes mám však v štúdiu naozaj výnimočného hostia, Nielenže sa už roky snaží ľuďom vysvetľovať to, čo sme spravili a ako to napraviť, ale aj sám chráni prírodu. Ak sa povie jeho meno, väčšina sveta vie, že svoj život práve prírode neustále venuje. Miluje ju a vidie to aj z jeho filmov. Dámy a páni, pán Nigel Marven, sympatický britský producent a zároveň aj známy ochranca prírody. Nigel, hello, Hello ahoj <laughs> great moja prvá otázka na úvod celkom jednoduchá kde je dnes naša planéta z pohľadu vývoja jej klímy je to jednoduchá otázka, ale odpoveď je pomerne zložitá, pretože v klíme prebiehajú prírodzené zmeny, ale to, čo je z dôvodu ľudských aktivít nezvratné, je skutočnosť, že teplota klímy sa neustále zvyšuje. Emisiami z aut či lietadiel spôsobujeme klíme vážne problémy a to nezvratné. Voči tomu nie sú argumenty, a ak chceme pomôcť klíme, musíme niečo urobiť. To help the planet. No asi to nebude otázka len pár rokov, ale zrejme tá Zem dostala na frak aj vďaka priemyselným revolúciám. Čo si o tom myslíte? Yeah, in, Priemyselná revolúcia, samozrejme, spôsobila veľké problémy. V Británii naštartovalo klimatické zmeny uhlie a rozšírilo sa to po celom svete. Dokonca aj technologická revolúcia, napríklad mobilné telefóny a počítače, spôsobili veľké problémy. Živočíchy v moriach a oceánoch vymierajú pre prítomnosť kovov. To všetko má vplyv na našu planétu. Samozrejme, čo by sme robili bez aut, čo by sme robili bez lietadiel, čiže musíme sa snažiť zmierňovať problémy, ktoré spôsobujú všetky tieto výdobitky doby. Myslíte si, že ľudia sa stali bezohľadnejší? To znamená, že ako si vysvetľujete, je to možno aj tým, že žijeme istým spôsobom rýchlu dobu? Myslím si, že ľudia sa stávajú bezohľadnejší, čoraz viac odpojení od prírody. Mnohé deti v priemyselných spoločnostiach pomaly ani nevedia, ako vyzerá príroda. Zároveň sme veľmi arogantní. Myslíme si, že môžeme robiť čokoľvek a planéta nie je dôležitá. Ale samozrejme je to zásadné. Ak stratíme biodiverzitu, keď prídeme o lesy, znečistíme moria a rieky, nemá to vplyv len na prírodu. Má to vplyv aj na nás. Sme totiž súčasťou prírody a potrebujeme ju na to, aby sme prežili. Keď sa tak pozrieme na to, čo sa deje a zrejme si ľudia mnohé veci uvedomili, myslíte si, že už samotné ľudstvo spomalilo to ubližovanie planéte? Môžeme sa pozrieť na pohár. Vidím ho skôr poloplný ako poloprázdny. Nikdy nie je neskoro. Mladí ľudia ako Greta Thunbergová hovoria politikom a prosia ich, aby nesklamali budúce generácie. Veci sa menia. Dnes už viac pozornosti venujeme ekologickému pokroku, či už sú to elektromobily a v Británii, ale i v Európe je ich čoraz viac. Naše postoje sa teda menia a my si postupne začíname uvedomovať, že spôsobujeme planéte problémy a niečo musíme urobiť. Teraz, hneď. Možno taký zaujímavý potravinársky priemysel, ak sa na ňo pozrieme. Je to podľa vás asi nejaký taký ďalší nešťastný milník pre planetu? Hovorí sa o prekletých kávových plantážach a rovnako o nešťastných palmových plantážach, najmä kvôli oleju. Yeah, there's, there's lots of Existuje množstvo problémov v tropických častiach našej planéty. Ničenie dažďových pralesov, palmový olej. Na mnohých miestach, ako napríklad v Malajzii, bola to britská kolónia, zmizli dažďové lesy a prišlo k zničeniu a vyhnutiu niektorých druhov. Niektoré kávové plantáže v Centrálnej Amerike sú ešte pomerne dobré, keďže tam zostali stromy, ktoré robia tieň a niektoré druhy tam prežili. My asi nemôžeme prestať piť kávu, potrebujeme palmový olej, ale musíme byť mimoriadne opatrní. Už by sme ďalej nemali ničiť dažďové pralesy. Z hľadiska klimatických zmien je to mimoriadne nebezpečné. Brazilský prezident Bolsonaro mal stratégiu, že nechránil vôbec Amazon a celý svet bol mimoriadne nahnevaný. My jednoducho musíme chrániť dažďové pralesy, aby sme zmiernili klimatické zmeny. Let's move on to the fauna. Poďme sa presunúť na faunu. Nepochybujem, že určite veľmi podrobne sledujete faunu. Existujú podľa vás nejaké štatistiky, ktoré hovoria o tom, koľko druhov nám ročne vyhinie úplne vplyvom ľudskej činnosti? Yeah, um, I don't know how many species... Neviem, koľko druhov každý rok vyhnie z dôvodu ľudských činností, ale existuje ešte množstvo druhov, ktoré ani neboli objavené. Napríklad rôzne druhy hmyzu v dažďových pralesoch, alebo sú druhy, ktoré vyhnuli ešte skôr, než ich vedci objavili. Deje sa to veľmi rýchlo. V mojej krajine, vo Veľkej Británii, sa o 80% znížil počet dravého vtáka Sokol Rároch. Kedy si ste ich mohli vidieť na rôznych Miestach. Podobné veci sa dejú aj na Slovensku z dôvodov zmeny polnohospodárstva a podobne. Takže niektoré vtáky boli bežné a už nie sú. Musíme byť veľmi opatrní. V Spojených štátoch koncom 20. storočia vyhinula napríklad korytnačka močiarna a potom ďalšie druhy, najmä vtákov. Ľudia si mysleli, že to nie je možné a napriek tomu jeden druh tučniakov vyhinul. Musíme byť veľmi opatrní. Našťastie na Slovensku robíte pomerne dobrú prácu, pokiaľ ide o voľne žijúce vtáctvo. Poďme sa trošku porozprávať aj o, o covide. Myslíte si, že je to nešťastné tvrdenie, alebo e, sa dá na to naladiť na túto myšlenku, že práve covid tak trošku našej planete aj prospel, obloha sa vyčistila od lietadiel a ocenila to aj fauna? Um, yeah, COVID, it, it was Pokiaľ ide o COVID, bolo to skutočne úžasné. Videli sme voľne žijúce vtáctvo, ktoré prelietávalo nad mestami. Ľudia zo svojich záhrad počuli vtáky, keďže doprava nebola skoro žiadna. Z hľadiska klimatických zmien to však nemalo nejaký zásadný dopad a nemá to žiaden dlhodobý vplyv, pokiaľ ide o záchranu našej planéty. Bude to znieť hrozne, ale vojna na Ukrajine zrejme tiež pomohla, pretože mnohé krajiny si v súčasnosti uvedomujú, že sa musia začať spoliehať na alternatívne zdroje energie a menej na fosílne palivá. Nemecko, Británia, Spojené štáty sa viac sústredujú na zelené energie, veternú, solárnu energiu a nie na rovnakú. A plyn, ktoré do veľkej miery pochádzajú z Ruska. Samozrejme, vojna je strašná. Vojnu sme nikto nechceli. Utrpenie ľudí na Ukrajine je hrozné. Mám slzy v očiach, keď vidím obrázky z toho, čo sa tam deje. Ale z dlhodobého hľadiska to možno klimatickým zmenám pomôže, keďže budú nové alternatívne zdroje energie. Myslím si, že je tu aj úloha tých veľkých spoločností pri redukovaní CO2. Ja môžem povedať, že napríklad Veolia chce vyrábať plyn z obnoviteľných zdrojov energie. Je toto cesta? Yeah, it's very important because the big companies je to veľmi dôležité. Veľké spoločnosti sú lídrami vo svete a ak ľudia uvidia, že Veolia robí takú dobrú prácu a znižuje emisie, tak je to skvelé. O čo viac spoločností bude uhlíkovo neutrálnych, o to dôležitejšie to bude. Veolia myslí dopredu a s týmto príspevkom to môže do istej miery ovplyvniť zisk, ale z dlhodobého hľadiska to bude mať skvelý vplyv a ďalšie spoločnosti ju budú nasledovať. Množstvo firiem na Slovensku ukazuje je veľmi dobrý príklad toho, čo musíme robiť. Nie je to len pre prírodu, nie je to len pre bohatých ľudí, ktorí radi ďalekohľadom pozorujú vtáky. My, keď ničíme prírodu, ničíme sami seba.